Pýcha je nezriadená túžba vyniknúť. Už sme povedali, čo je to nezriadené. To, čo je proti Bohu. A keď takto je neveriaci, tak jeho rečou proti rozumu a proti láske. A pýcha je matka všetkých hriechov. Povedz mi, hociaký hriech, odvodím ti ho z pýchy. Nerváčiš? To pretože si pyšný, nejde všetko podľa teba. Ohováraš, robíš tmavší podklad, si ty sám, aby si vynikol, si pyšný. Si lakomec, si pyšný, pretože ty by si chcel mať všetky hmotné duchovné statky a Boh dal jemu, jej a jej. Si pyšný. Máš problém s čistotou? Si človek pyšný. Prečo? Tam nie je jedno, že zničím život tej devčine, tej, tamtej, aj tamtej. Hlavná vec, ja si užijem. Si pyšný. Hociaký hriech mi povedz, ja ti odvodím z pýchy. V tom je nebezpečenstvo hriechu, s ktorým ja súhlasím. Nie je hriech prekážka. Prekážka je, ak ty sa nechceš pustiť hriechu. Keď nevieš a chceš, tak si pruserár a sympatiak. Na začiatku omše sa vyzradilo, kto si. Farár o mne hovorí, ja som veľký hriešnik. Odpusť mne hriešnemu. V tú ránu ťa Boh zameral, hneď ťa chytil za ruku. Není prekážka tvoj hriech. Prekážka je, ako sa ho nechceš pustiť. 100 hriechov, 1 000 000 hriechov nesú prekážka. Vieš, čo zrobí Boh? A je po tvojom hriechu. Není prekážka hriech. Prekážka, keď sa ho nechceš pustiť. Už pár sekúnd z tvojho života môže zmeniť iným svet. Zdieľaj toto video a staň sa aj ty šíriteľom dobra vo svojom okolí.